Pekný večer, vážení priatelia. Želám vám všetkým, aby vás chrípka, z ktorou sa trápim už týždeň, obišla na 100 kilometrov. Prisahám, že na mňa sa teraz nevzťahuje stará pravda, že vynálezca penicilínu by mal dostávať Nobelovú cenu každý rok, lebo umožňuje ženám s ťažkým zápalom pľúc, aby sa starali o mužov so soplíkom. V každom prípade robím všetko preto, aby som v pondelok ráno opäť nastúpil do práce ako predseda vlády krajiny, v ktorej, ako to raz vtipne povedal jeden humorista, priam zúri demokracia. Vláda smeru hlasu a Slovenskej národnej strany vznikla pred 100 dňami. Mala by platiť tradícia, že vláda dostane prvých 100 dní od médií a opozície kľud na prijatie najzákladnejších rozhodnutí. My sme nedostali ani sekundu a už od prvých momentov po oznámení výsledkov volieb začal súčasný protivládny tábor nariekať, že čo to pre Boha ľudia ako nespravodlivo rozhodli proti milovanému mladému Mišovi. Od mala som naučený, že pomoc vždy treba hľadať na konci svojho vlastného ramena a netreba sa spoliehať na zázraky. Za prvých 100 dní napriek zúrivosti opozícia a médií ako je Smečko, Enko, Aktuality, Markíza a im podobným sme schválili rozpočet, pomoc s hypotékami, kompetenčný zákon. Zagarantovali sme, že nedošlo k zvýšeniu cien energií. Hoci si naši odporcovia už medlili ruky, ako na energiách a rozvrátených verejných financiách vyhoríme. Vláda schválila celý rad potrebných návrhov zákonov, ako sú 13. dôchodky či pomoc slovenským polnohospodárom. Máme za sebou tri úspešné výjazdové rokovania vlády. Rada dôležitých medzinárodných stretnutí a podujatí od Bruselu počnú cez Prahu, Budapešť, Berlín, Ukrajinu až po Svetové ekonomické fórum v Davose. A ja ako predseda vlády mám jasnú víziu, čo všetko vláda musí urobiť vo februári. O tom ale trochu neskôr. Ako na toto naše vysoké tempo práce zareagovali protislovenské médiá, mimovládky a nimi riadená opozícia. Frustrácia z prehratých volieb je v radoch médií a vládok priam ozrutná. A keď k tomu ešte vidia aj funkčnú vládu schopnú konať a presadzovať veľké zmeny, ako je napríklad zrušenie úradu špeciálnej prokuratúry, ako aj ďalšie naše plány, rozhodli sa nenechať nič na náhodu. Takýto záprach novinárov, mimovládok a im slúžiacich opozičných politikov som už roky nevidel novinári pozberajú po večeroch všetkú špinu a klamstvá z bratislavskej kaviarne a zverejňajú ako objektívne spravodajstvo. Mimo vládne organizácie sa už ani netvária, že sú mimo politiky a otvorenie tlčú do vlády a vládnej koalície na hodinové báze. Potom treba už len pár hercov s radou skutočných hercov a opozičných politikov a cirkus Humberto je dokonalý. Purcujú opozičných voličov, organizujú opozičné protesty po takýmito lacnými heslami. Ako napríklad, že vláda do basy. Alebo, že vláda je vrahom Kuciaka. Krivo obvinujú vládu v zahraničí a žiadajú, aby v Slovensku boli pozastavené európske fondy. Čistý návrat do roku 2018. Hoci ja ani len netuším, prečo by táto vláda mala ísť do basy a prečo by sme mali niesť akúkoľvek zodpovednosť za vraždu novinára a prečo by Slovensko malo byť finančne poškodzované pre politické záujmy opozície. Nezabúdajme na slova Šimečku, ktorý otvorene priznal, že bez peňazí Soroša by nebol porazený Vladimír Mečiar. Opakovaná prítomnosť Soroša na Slovensku v priebehu niekoľkých mesiacov je len potvrdením, kde je finančné pozadie opozičných protestov a prezidentskej kandidatúry Korčoka. Celý tento cirkus, ktorý začal hodinu po vyhlásení výsledkov parlamentných volieb, sleduje len škandalizáciu vlády, záchranu zloducha Lipšica, ktorého potrebujú na špinavú robotu proti nám. Takú istú špinavú robotu, akú robil v rokoch 2021 až 2023. A samozrejme, sleduje zvolenie Korčoka za prezidenta. Akcia médií, mimovládnych organizácií a opozície organizovaná za ostatné dva mesiace, nemá teda žiadny obsah. Táto akcia nie je za niečo. Nie je v nej nič proslovenské, nič sociálne, nič spravodlivé. Je to akcia proti vláde v duchu Lebo Fico Levosmer. My v smere si jasne uvedomujeme, kto sa to chcel po septembrových voľbách ujať na Slovensku moci. A ako by dnes už Slovensko vyzeral? Bez štipky suverenity, bez úcty k ľuďom s inými názormi, s hrôzostrašnými konsolidačnými opatreniami a s troma záchodmi pre mužov, ženy a tých, ktorí nevedia, čo sú. Videl som to na vlastné oči vo štvrtok v Bruseli a nenaplnilo ma to nadšením, ako by to odo mňa očakávalo progresívne Slovensko. Nebezpečné na súčasnej opozícii je to, kto ju riadi. Skutočné politické centrály týchto opozičných strán sedia v denníku Sme spolu vlastnenom Sorošom, či v jeseťáckom denníku N alebo v kanceláriách mimovládnych organizácií, ako je Nadácia otvorené spoločnosti, či Zastavme korupciu. Z týchto redakcií a kancelárií vyrážajú šíriť idei demokracie také ideologické SA ako Šimečka alebo politická prostitútka Leško. Ten Leško, ktorý bol do roku 1989 expert na marxizmus-leninizmus. Ten Leško, ktorý so mnou kandidoval za stranu demokratické ľavice na východnom Slovensku. Len s tým rozdielom, že kým jeho nebolili asi ani vlastní rodinní príslušníci, ja som sa do parlamentu prebojoval so slušným osobným skóre. A dnes šíri proti ľavici nenávisť ako zmyslo zbavený. Alebo Šimečka, ktorý miluje Slovensko nadovšetko najskôr označil slovenský jazyk za jazyk obesenca. A teraz pred pár dňami povedal o slovenskom národe, že to je malý zbabelý národ, ktorý nikdy za nič nebojoval a že voričí súčasnej vládnej koalície sú lúza. Spomínam si na môjho kolegu v Národnej rade, ľavicového intelektuála, vynikajúceho spisovateľa Laca Baleka, ktorý rád používal slovo v skutku. Takže pán Šimečka, v skutku, v skutku demokratické. Schválne, vážení priatelia. Zajtra je jeho syn na Markíze v relácii na telo. Čo myslíte, bude Kovačič konfrontovať Šimečku mladšieho so slovami jeho otca, ktoré si nemôže voči slovenskému národu dovoriť ani len duchovný trhan a kaviarenský povaľač, akým Šimečka nepochybne je. Predstavte si, že by podobné slova na adresu slovenského národa, najmä vo svetle slovenského národného povstania, povedal môj otec. A išlo by o politicky a provládne a protivládne tak aktívneho človeka, ako je Šimečka starší. Markíza radšej nechá vyrvať jazyk svojim redaktorom, ako keby sa mala zastať slovenského národa. Aká má byť vo februári odpoveď vlády na toto bezobsažné, urážajúce a protislovenské besnenie protivládneho tábora? Nie opozičných strán, ale tábora, pretože v tomto zoskupení zohrávajú opozičné strany len dlhoradu úlohu. Odpoveď musí byť dôsledná a dôrazná. Ak vládneme, nemôže sa nám stať, že tempo príjmania zákonov v parlamente nám cez obštrukciu chce určovať protivládny spolok. Predseda parlamentu a koaličné strany správne rozhodli o určení dĺžky diskusie k novele trestného zákona a k návrhu zrušiť úrad špeciálnej prokuratúry. Takýto postup je zákonný a umožní, aby sme konečne začali rokovať o ďalších mimoriadne dôležitých návrhoch, ktoré už vláda predložila do Národnej rady. Nebudeme snáť kvôli prázdnym a dookola sa opakujúcim rečiam opozície na ochranu toho zloducha Lipšica ignorovať dôležité finančné, ekonomické a sociálne záujmy Slovenska a jeho ľudí. Škodiť Slovensku to je program opozície. Náš program je jasný. Aby sa ľuďom na Slovensku žilo lepšie, pokojnejšie a bezpečnejšie. Ako predseda vlády a najsilnejšej vládnej strany považujem za reálne, že v stredu alebo vo štvrtok na budúci týždeň schválime v Národnej rade novelu trestného zákona a zrušíme úrad špeciálnej prokuratúry. Inštitúciu zodpovednú za masívne porušovanie ľudských práv v rokoch 2020 až 2023. Potrebujeme hneď potom rokovať o predloženom návrhu na oslobodenie poľnohospodárov od odvodov, aby sme tlmili inflačné tlaky pri cenách potravín. Napriek tomu, že sme zdedili najhoršie verejné financie v celej Európskej únii, podarilo sa nám na rok 2024 poskytnúť polnohospodárom druhú najvyššiu štátnu pomoc za ostatných 30 rokov. Lebo na rozdiel od progresívcov a liberálov, ktorí si stále myslia, že krava je fialová ako na čokoláde Milka, my vieme o polnohospodárstve a jeho význame pre Slovensko. Vo februári bude pokračovať aj razantná kontrola cien a marží potravín. Hoci máme pokles inflácie, nemôžeme sa zastaviť a minister Takáč si je plne vedomý tejto vládnej priority. Ďalej očakávam, že v Národnej rade Slovenskej republiky začneme rokovať o zákone o strategických investíciách, obrovskej novelizácii zákona o posudzovaní vplyvov na životné prostredie a o stavebnej legislatíve. Končí éra, že máme peniaze na investície, ale povoľovacie konania nás zdržujú niekoľko rokov. Potom už investícia niekedy stráca aj na význame. Podpredseda vlády Tomáš Taraba ma informoval, že posudzovanie vplyvov na životné prostredie trvá v priemere až 450 dní a že v 80% prípadov by sa vôbec nemuselo robiť. A k tomu predloží minister Raši nový zákon o verejnom obstarávaní, ktorý bude revolučný, trojzáprach ministrov dopravy, životného prostredia a investícií, Ráš Taraba Raši sa môže svojimi odvážnymi návrhmi zapísať do zoznamu ľudí, ktorí výrazne pomohli rozvoju Slovenska cez rýchlejšie realizované investičné projekty. Už teraz sa teším na jačiace političky a politikov z progresívneho Slovenska a zo Slobody a Solidarity, ako budú obhajovať dlhoročné povolovacie konania. Nie z presvedčenia, že sú správne, ale preto, že nám bránia rýchlo a rozumne investovať a tým aj podporovať hospodársky rast. Prečo by mali želať slovenskú úspech? Pravda. Február bude spojený aj s príjmaním zákona o 13 dôchodkoch, ktoré budú vyplatené v tomto roku. Zvolávame výjazdovú vládu pre okresy Michalovca a Sobrance a to 28. februára. Hneď na druhý deň 29. bude vláda v Košiciach určená podpore prechodu výrobcov automobilov na elektromobilitu. Ak na Slovensku, kde vyrábame najviac áut na svete na hlavu, nezachytíme trendy elektromobility, zasejeme si na poriadnú ekonomickú katastrofu. Poviem to veľmi otvorene, som pripravený riešiť aj nepriateľný stav, kedy na jednej strane ja osobne žiadam od členov vlády vysoké výkony, príjmanie vážnych rozhodnutí s osobnou zodpovednosťou, časté v regionov, kde si hradia všetky svoje výdavky. A na druhej strane mám rešpektovať skutočnosť, že radový poslanec Národnej rady bez právnej a ekonomickej zodpovednosti má podstatne vyššie odmeňovanie ako člen vlády. Nehovoriac o tom, že na ministerstvách je veľa úradníkov, ktorí majú vyššie platy ako ich nadriadení ministri. Vo februári príjme vláda aj definitívne riešenia vo veci nájemného bývania. Absolvoval som v tomto duchu veľmi konštruktívne prípravné stretnutia. O bežnej februárovej agende nebudem už ani hovoriť, ale vidíme sa aj na podujatiach, organizovaných smerom sociálna demokracia pri príležitosti MDŽ, Medzinárodného dňa žien. Ak všetko výjde, tak Slovenská sociálna demokracia smer zorganizuje 16 kultúrnych podujatí a začíname 28. februára v Košickom kraji. Toto je, vážení priatelia, naša odpoveď, dôsledná a rázna. A bude takáto každý mesiac na to, čo tu stvára opozícia. Fraher na záver. Skôr na záver. Sú nimi pán Odor s pani Čaputovou. Prezidentka najskôr všetkých oklamala, keď na miesto júnového termínu volie podporila až koniec septembra. A keď sa tvárila, že tzv. úradnícka vláda na čele s ľudovitom Ódorom nemá nič spoločné s progresívnym Slovenskom. No, ale kdeže, ako tvrdila, Úradnícká vláda nie je pokusom vládnuť dlhodobo na Slovensku bez mandátu volieb. To sú len takí milí úradníci. A zrazu prásk. Odor bude na čele kandidátky progresívneho Slovenska do Európskeho parlamentu. Pani prezidentka, pán Odor, bláznou si môžete robiť sami zo seba a nie z nás, ktorí sa v politike trochu vyznáme. Pekný večer, priatelia, a najmä veľa zdravia.